Snad si to už pochopil, život je zmena, presne ak sa u nás vymenila počas semena. Tak jak všetko ide hore, stúpa cena. Tak jak sa zmenila v tvojej izbe po rokoch stena. Vyhodil si plagáty, zmenil si farbu, ale o tom to je. Ja som zmenil svoju stavbu, prestal som huliť, prestal som byť. No a prišiel som na to, že chcem dlho žiť, pretože život je krásny, aj keď sa mení. Veď vieš, jak to chodí, nevždy sa zelení. Všetko rýchlo ubieha, sú to zlomky sekundy. Niečo som už zažil, videl, nehovorím zo srandy. Čo ťa čaká, ťa neminie, aj ten nádherný sen sa ti kľudne rozplynie. Medzi prsty pozeráš, padáš na kolena a pýtaš sa, čo to znamená.